Krásny večer vám všetkým želám. Prednedávnom som bola na prednáškach ohľadne psychosomatiky a etikoterapie a slúbila som vám, že buď pripravím nejaký článok alebo video, ale rozhodla som sa, že vám chcem porozprávať o tom, čo sme sa tam dozvedeli. Určite ste počuli pojem psychosomatika. To znamená, že je to veda, ktorá sa zaoberá tým, že naše vnútorné prežívanie sa odráža na tom, aké choroby máme. Alebo v podstate naše telo fyzicky reaguje na to, v akom stave máme myseľ. Čo sa týka etikoterapie, ja som o nej počula asi prvýkrát a bola som veľmi príjemne prekvapená. Etikoterapia sa zaoberá vo všeobecnosti vzťahmi. Rozdeľuje ich na tri hlavné skupiny, a to vzťah sám so sebou, vzťahy medziľudské, dajme tomu rodina, partneri, ostatní ľudia, kamaráti a podobne, celá spoločnosť, a vzťahy k ostatnému okoliu, to znamená príroda, zvieratá, kto verí v Boha, tak Boha, vo vesmír, vzťahy k týmto ostatným veciam. Pokiaľ máte poškodený ten prvý vzťah, to znamená vzťah sám k sebe, čo máme asi takmer všetci, tak máte problém aj v ostatných vzťahoch. Toto je veľmi stručne povedané, čo znamená etikoterapia, ale v podstate etikoterapia je za to, že poškodené vzťahy nám vytvárajú všetky choroby. Mne sa páči prepojenie psychosomatiky a etikoterapie, pretože je to komplexné. Ja ako fyzioterapeut sa pozerám, alebo ma učili pozerať sa na človeka s jeho nejakým pohybovým problémom ako fyzioterapeuta, to znamená na jeho kosti, svaly, kĺby, nervový systém a podobne, na jeho hlavne telo. Ale keďže ja som tak trochu perfekcionista a vždy ma zaujímali iné príčiny našich ochorení a problémov, tak som začala pátrať po týchto veciach a dostali sa mi do cesty tieto spôsoby videnia chorôb a problémov, ktoré máme. Zisťujem, že ešte veľa ľudí si neuvedomuje, že naše zdravotné problémy sú vytvorené nie tým, že dostaneme bacil a máme nádchu, ale že to môže byť úplne z niečoho iného. Respektíve povedala by som, že je to z niečoho iného. Ten bacil, totiž to máme v sebe všetci. Keby ste vedeli, koľko bacilov máte okolo seba, na sebe, v sebe a vo vašom okolí, tak by ste asi ani to nechcete vidieť, pretože napríklad na prednáške psychosomatiky, na ktorej som bola nedávno, nám tá lekárka povedala, že máme na sebe 5-krát viac mikroorganizmov, aj v sebe, aj na sebe, aj okolo seba, ako máme našich reálnych buniek, čo je celkom strašidelné číslo. Takže nie je to tak, že dostaneme bacil, lebo nikde ho nerozdávajú, ale ten bacil začne účinkovať na naše telo a útočiť, až keď je poškodená imunita. Naše bunky sa správajú presne tak, ako sa správame my. Ak sa my cítime ublížený, bunka sa bude tiež cítiť ublížená. Ak sa my cítime nahnevaný, zlostný, agresívny, tak tá bunka sa bude správať rovnako. Je to vedecky dokázané, je to preukázateľné. Tie bunky sa chovajú presne tak, ako my. To znamená, aké nastavenie mysle budete mať vy, tak sa budú správať vaše bunky a vaše telo. Takže môjim nejakým záverom k tomuto videu, aby som nerozprávala príliš dlho, je to, že každý z nás má v moci to, ako je nastavený. To znamená, ak sa cítime zle, smutne, alebo agresívne, alebo dotknuto, alebo ublíženie, je len na nás, aby sme si to uvedomili, zistili príčinu a tým pádom odstranili aj možného pôvodcu nejakého budúceho ochorenia. Takže keď sa začnete zamýšľať nad tým, ako sa cítite, ako sa chováte, ako sa do čoho vkladáte, tak vlastne viete predchádzať veľa, veľa komplikácií. Ak vás niečo viac zaujme, z tejto oblasti kľudne mi napíšte, komentujte, ja sa vám budem snažiť
odpovedať, čo najlepšie budem vedieť a snáď vám aj tým pádom pomôžem. Krásny večer.